Zapojili do projektu testovania pohybových predpokladov žiakov na základných školách aj naši tretiaci, ktorí sa tohto testovania zúčastnili už po druhý krát. Prvýkrát sa ho zúčastnili v prvom ročníku. Dnes naozaj sa snažili ukázať a podať čo najlepšie výkony. Veľkou motiváciou im boli spolužiaci, ktorí sa snažili ich podporiť povzbudzovaním, ale taktiež aj snaha prekonať svoje výkony z prvého ročníka. Svoj výkon v porovnaní s testovaním z prvého ročníka tieto výsledky si budú môcť porovnať približne o 3 mesiace, kedy im Športové národné centrum zašle výsledky v porovnaní so všetkými žiakmi prvého a tretieho ročníka základnej školy. Uvidíme, ako dopadli a budeme im držať palce, aby boli so svojimi výsledkami čo najviac spokojní. Ďakujem. Super! Nádhera. A do strate nájdem, do strate. Nový kameraman. Hej, vám zobral, čo? To vidím.